Kolegyne, kolegovia, zdravím vás opäť. Teraz v tomto videu si ukážeme, ako sa hľadá nerv cutaneus femoris lateralis, alebo skrátka voláme LFC u nás. Zas máme tu externý landmark, spina iliaca anterior superior, naňho si priložím sondu presne do stredu, ale tentokrát transverzálne. A pohyby sondou, ktoré budem robiť, je kaudálne pôjdem, vypadne trošku kraniálne, ale primárne pohyb od spina iliaca anterior superior, kaudálne. Budem hľadať nerv, ktorý sa bude nachádzať mediálne bude sartorius a laterálne bude tensor fasciae latae. Ten nerv je uložený v priestore, ktorý sa volá, že fat filled tunnel, alebo tukom vyplnený tunel. Tam sa nerv nachádza, je veľmi plitko, takže hĺbku na sone si nastavte iniciálne na 2 cm. Pozrieme sa, ako to vyzerá na USG obraze a identifikujeme si nervus cutaneus femoris lateralis, tzv. LFCN. Sondu mám transverzálne umiestnenú na spina iliaca anterior superior. Následne sa pohnem sondou kaudálne, kde sa mi postupne objaví takáto štruktúra trojuholníkového tvaru. Toto je začiatok musculus sartorius. Následne budem sledovať jeho laterálny okraj a posúvať sa ďalej kaudálne. Tu teda máme musculus sartorius, laterálne od neho vidíme musculus tensor fasciae latae. Medzi nimi sa nachádza tzv. Fat filled tunnel. Keď sa hýbeme sondou kraniokaudálne, tak je vidno, ako keby sa niečo hýbalo na laterálnom okraji sartória. V tomto prípade tu vidíme 2 nervy. Tu konkrétne je LFCN rozdvojený, čo môže byť častý nález. LFCN sa tu môže zdať veľmi slabo viditeľný. Ak do tohoto priestoru podáme lokálne anestetikum, tak sa nám častokrát nerv demarkuje a je hneď viditeľný. Je to kožný nerv, motorickú odpoveď u neho nehľadajte. Ak by ste do neho pichli, pacient to pocíti a dá vám adekvátne vedieť. Ak sa teda vyskytne pichnutie, bolestivosť pri podávaní, treba prestať. Presmerujte ihlu a lokáciu. Podávame sem 3 až 5 ml lokálneho anestetika.